Dobré ránko všetkým prajeme. Dobré ráno. Vítajte. Vítajte pri našom ďalšej časti Sisters Unmasked. Dnes sme sa zobudili do takého zaujímavého rána, ale v prvom rade, aby sme teda uviedli veci na pravú mieru, ešte teraz na začiatok videa, aby sme radi povedali, že by sme chceli opraviť to zoznamenie s našimi, lebo my sme minulé vlastne povedali jednu vec, že vlastne sa zoznamili v UFE, ale vlastne nebolo to, mamina s bratom sa nezoznamili v UFE, ale už vlastne však oni boli za tebou v Amerike. Za mňa takže už tam sa zoznamili, čiže vlastne toto by sme radi uviedli iba na pravú mieru, že teda tam zoznamenie vlastne s maminou a s bratom prebehlo v Amerike a potom vlastne s ocinom to bolo už v tom UFE. Dobre. Ako viete, tak dotyčný mal včera dohodu o vine a treste. To sme spomínali, že teda tento podcast venujeme aj tomu, ale ešte vlastne predtým sa diali nejaké veci pred touto dohodou o vine a treste a toto, že začal rozposielať videa na jedno otvorenie. A spustil takú antikampaň voči tebe. Takže a začal vlastne zverejňovať určité veci, aj to, že vlastne mne on posielal nejakú fotku s takým rozbitým tanierom, kde vlastne nič nebolo. Je to zverejniť celú tú konverzáciu, pretože tam je úplne na tej konverzácii notebook, je vidieť presne, že čo on dal. Aby ste videli to manipulovanie, to proste, že keď sa odkryje vlastne tá iba jedna časť. Presne, samozrejme zverejňujem ich sem ja, aby som to teda ešte takto mala potvrdené, dokazujúce ako klame a zavadza vo svojich tvrdeniach. Pretože tam uvidíte vlastne kontext toho, čo píše, ale tým, že vlastne on dal von aj to, že vlastne on SOS pre sestru a SOS pre kamarátov a popri tom akože dával také blúdy, že ja som si ho tam potom zablokovala, hej, v minulosti. Čiže toto všetko vám sem tuto dám, tie screenshoty. Takisto vo svojich tvrdeniach, ktoré rozposielal, tvrdí, že mu je bránené byť s malou, je to v tých komunikáciách, v tom, čo tam rozposiela. Takže takto. Povedz, potom sa vyjadrím. Všetko, aká komunikácia je v súlade so všetkými rozsudkami, ktoré doteraz padli. Tak. Ale. On mal súdom povolené stretnutia pod dohľadom a napriek tomu jedno z dozorovaných stretnutí nezvládol a ohrozil bezpečnosť malej. Bránil ju odviesť do bezpečia a dozorované stretnutie bolo ukončené a matka bola zavolaná, aby si prišla pre dieťa. Takže nech sa páči, urobte si obraz sami. Odtedy malú nevidel a následne na to bola povolená relokácia. Takže takáto je pravda. Ešte vlastne môžem spomenúť, že pri tomto dohliadanom stretnutí hodil hračku smerom k dohliadajúcej, čiže on naozaj to bolo vyhrotené, a keď bola privolená matka, aby sa dozorované stretnutie ukončilo skôr, tak to o niečom svedčí. Dohoda o vine a treste. V podstate už máme nejaké tie výsledky, ešte sa niektoré veci asi podozvedáme, pretože nie všetko ešte je sprístupnené. Ale teda veci, ktoré sú sprístupnené, tak už vieme. Ty máš v tomto väčší prehľad, teda, že čo? Vieme, že bol uznaný vinným. Ale bolo to preklasifikované na nižší stupeň kvôli tomu za to, že nejaké veci jednoducho kvôli tomu, ako to funguje a tak ďalej, proste kvôli tomu za to, že ja som zavolala vtedy políciu vtedy, keď to nebolo také závažné. Tak na rovinu. Polícia proste tie dôkazy nie všetky dala tak dokopy, to sme sa dozvedeli až včera. Pretože vlastne celé to funguje, to si už spomínala, ako funguje vlastne celý ten systém, že vlastne ty sa neobhajuješ sama, ale zastupujete štát. Čiže vlastne nevidela si do toho, ty si vlastne poposielala všetky dôkazy, všetky fotky, či koľko toho bolo, 120 či koľko, a nie všetko vlastne bolo predložené. Ešte iba tak, ja som to neposielala len tak na e-mail. Ja som proste mala vygenerovaný link od šerifa, kde sa posielajú normálne reálne dôkazy, ktoré sa zaznamenávajú. No ale ide o to, že proste, viete, to sme už hovorili, že jednoducho, keď zavoláte tam políciu alebo teda šerifský úrad, tak jednoducho zaznamenávajú to, čo sa vtedy stalo.
A tým, že to nebolo teda tak závažné, ako keby, že sa volám tú najzávažnejšiu chvíľu, tak, alebo inú závažnú chvíľu, lebo ich bolo viacej, tak by sa tam dalo viacej s tým pracovať. Bohužiaľ, funguje takto svet, že keď zavoláte, keď to nie je také závažné, tak sa musíte proste zmieriť s tým, že jednoducho to bude nižší trest. Každopádne bolo to síce preklasifikované na nižšie, ale teda vinný. Ďalšie podmienky, respektíve ono bolo tieto veci proste bolo na tom, na čo som ja trvala. Mala si možnosť áno povedať, hej, tak, aj keď ju zastupoval štát, ale samozrejme možnosť tam mala si. No. Hej. Čiže v podstate je to verdikt, s ktorým som verdikt, ktorý jednoducho bol prekonzultovaný aj s mojim právnikom, tak kto nevie, tak môj právnik robí aj trestné právo, čiže on sa toto vyzná, on komunikoval s prokurátorou a povedal mi možnosti, aké sú podľa toho závažnosti toho incidentu, pri ktorom bola zavolaná táto polícia vtedy a jednoducho sa podmienky dali. Takže už len sme čakali teda na to, že teda či sa to vlastne včera, či sa to dohodne alebo nedohodne. No a vlastne, čo sa týka tých ostatných podmienok, tak to až keď budeme mať, lebo v spise zatiaľ je nabehnuté iba názvy dokumentov, ale ešte nie je tam konkrétne, že v akom rozsahu čo je. Takže tak, iba finančná pokuta tam je ešte napísaná. Čo som čakala, že bude viacej inak. Ale to nevieme, čo je ešte vnútri. To sú len tie poplatky, ktoré vlastne on má zaplatil. Ale či tam je ešte niečo navyše, či má nejakú finančnú pokutu, to tiež ešte nevieme. Nevieme ešte úplne všetko. Čiže to vám určite povieme v ďalšom podcaste už potom, keď si preštudujeme vlastne celý ten spis, teda vlastne všetky tie rozhodnutia, čo tam všetko je. Ale určite vás oboznámime aj s týmto, že čo sa tam nachádza. Čiže vlastne dohodol sa na vine a treste, pred súd nejde. Ale zase on keby išiel vlastne pred porota by ho mohla oslobodiť. Tam je to také, že hoba alebo trop, že to proste nikdy nevieš, že na koho tam... Tým, že oni musia pozerať iba na to dané, na to jedno, tak a nemôžu pozerať na tie ďalšie, tak áno, mohli. Bo vlastne tam sa riešil konkrétne ten incident, ale úplne, že to je škoda, že vlastne, hovorím, u nás sa to rieši inak, alebo aspoň ja som to mala inak, že sa nepozerá úplne, že vieš, že to, čo si doložila všetky tie dôkazy, ale podľa mňa, no, akože ja nebudem obviňovať nikoho, možno sa to tak robí, len vlastne áno, to, čo sme sa včera dozvedeli, že tam nebolo. Dobre, ale každopádne to, že je uznaný vinným, už to tam proste má, je to tam a to je dôležité. Lebo už nebudem môcť povedať, že no ale to si niekto robil proste kopec rečí, mal na všetko sa vyhovára, na všetkých ostatných, všetci za niečo môžu, už má proste to, že je vinný. Takže ja si myslím, že to je akože teba, pre nás také, že pozitívne v tom zmysle, že áno, že proste je to tak a ukázala si, že nebolo to proste len tak, že nehovorila si do vetra, vieš, že proste je to potvrdené, že proste vinný je. No, aj keď teda, no, to, že to vlastne preklasifikovali, aj u mňa to tak bolo, že sa preklasifikovalo. Ja som mala stýrania blízkej a zvernej osoby na nebezpečné vyhražanie. Takže z 10-15 rokov to išlo na 7 mesiacov. Čiže je to tak, ale hovorím, v konečnom dôsledku sa môžeme pozrieť na to, že je uznaný vinným a už to nikto nemôže spochybniť. Že sa nič nestalo, že je úplne to v pohode. Dobre, tak poďme sa vrátiť ešte k tým videám, ktoré rozposiela, ktoré vlastne, ja neviem, že akým štýlom išiel, komu všetkému sa to dostalo, ale vlastne vo veľkom on spustil tvoju antikampaň a začal to rozposielať minimálne ľudia, ktorí sledujú mne prišli nejaké a teba, hej, ale viac menej mám pocit, že teba, lebo vlastne však máme veľa spoločných známych a tomu, kto posielal aj tebe, tak teda kto sleduje teba, vieš, tak prišlo mi od takých ľudí. Čiže každopádne my sme vlastne patrali potom, lebo on to vlastne dával ako jednorazové videá, aby vlastne nezanechal nejakú tú stopu.
a ľudia väčšinou to otvorili a už to video kvázi, že už ho viackrát nemohli, čiže nám to nevedeli potom poslať. Čiže takto nám chodili správy a potom sa jednej babe vlastne podarilo toto video natočiť. Ďakujeme. A následne vlastne toto bolo zaslané ešte včera, jak ja som postovala Hero, tak ty si ešte písala prokuratúre, čiže vlastne ešte toto sa riešilo na poslednú chvíľu, keďže on toto spustil vlastne pred dohodou o vine a treste. No. A v podstate ide o to, že jednoducho typické správanie proste takéhoto typu človeka je to, že spraví akciu, počka si na reakciu a potom ju začína nahrávať. No, toto vlastne, prečo si to povedala? Pretože v tých videách bolo vlastne, že ty si tam vybuchla alebo si kričala. Ja. Proste my sme na to pozerali, že dobre. Ono to má svoj vlastný názov. Reacting, abusing. Tak je kopec videí už, ale nie je to už úplne tábu. Ja som chcela túto tému rozoberať a samozrejme som sa to chcela povedať, ale trošku neskôr. Chcela som sa najprv venovať teda tomu, že čo a ako a potom vlastne už to riešiť v podstate v takých situáciách, v ktorých sa normálne ženy nachádzajú. Ako nie je to normálne, hej, ale je to proste reakcia na to, čo sa vám deje roky. A to sa nestane, že vy vybuchnete proste po prvom, keď vám to spraví vôbec. Tam sú šoky z toho, tam je to potom to ospravedlňovanie, potom je proste to, že si za to môžete sami. Lenže keď sa to nakopíte za tie roky, tak už vy sa chcete brániť. No a toto bránenie, plus, či už je to mentálne to abusive alebo fyzické, proste takto, vtedy, ak je to ten typ manipulátora toxického, tak vlastne začne ešte aj nahrávať. Preto som aj poslala to video, lebo to je presne také, že presne vystihujúce. Hodí po vás niečo a zoberie kameru na vašu reakciu. Že chcem ukázať svetu, aký si ty blázon. Čiže bohužiaľ toto funguje a podľa mňa aj toto, ktoré baby sú v tomto vzťahu, tak si myslím, že sa boja ísť aj s tým von za to, že vedia, že ten človek má materiál. A už vás potom začne aj hnevať len to, že prečo ma točíš. Proste akože prečo ma točíš, že som bola prekvapená, prečo ma točí. No ja nikto, že ti netočil pri hádke, každý no. sa pohádá proste. Ale jednoducho, keď som aj niečo zakričala trebárs na neho, čo bolo v tých videách, tak kvôli tomu to, že ja som bola vtedy zbytá. Hej? Alebo proste bolo niečo tak spravené, že neviem, nebezpečnej blízkosti predmety, opakovanie, primalej, do toho provokácia, do toho proste všetko dokopy, tak jednoducho to vo vás vyvolá reakciu. Hlavne keď už ste v tom štádiu, že proste sa to deje roky, my sa bavíme o rokoch. Ja by som sa tiež tomu to chcela vyjadriť, pretože vlastne keď ja už sa rozprávame o vyše 10 rokov dozadu, kedy som takéto niečo riešila ja, sa takto vychádza. A ja som vtedy to vôbec sa nejak nevolalo, nemalo to svoj vlastný názov, ja som to vôbec nepoznala, že takéto niečo. A ja som cítila tu taký ten, že ja som niečo nezvládla, ja som vybuchla, ja proste som tu danú situáciu, ja za to môžem a zostávala som v tom vzťahu práve o to ďalej, pretože vlastne chyba bola vo mne, veď ja som vybuchla, že proste som sa neudržala a tým pádom sa to ešte nejakým spôsobom, že vystupňovalo, ale popri tom to, že som bola bitá, že som bola na zemi, že neviem čo a potom proste človek v danom momente, že jednoducho už chytí nervy alebo proste sa zaženie. Našťastie, ale nie je to našťastie, že nemala som manipulátora, hej, čiže vlastne netočil ťa. Netočil ma, hej, lebo keby ma točil, tak asi sú také zábery, že musím vytrhnúť ten telefón, čo to robí a proste asi také zábery by sa aj objavili, takže nie asi určite, pretože ja si myslím, že to je normálna reakcia, čo ma točí, že tak ďalej a neviem, no, ako
myslím si, že by sme sa aj tomu mali povenovať. Mali by sme sa potom medzi štyrmi očami možno v našom formáte už potom povenovať tejto To, čo téme. som hovorila, že ja som to určite chcela rozoberať. Samostatnú časť, povenovať sa, áno. Možno keby ste nám aj vy potom napísali nejaké svoje skúsenosti, tam by sme to mohli rozobrať, pretože je dôležité o tom hovoriť. Není chyba na vašej strane, keď ste proste pod tlakom, pod tlakom agresora, pod neustálym fyzickým, psychickým nátlakom, tak proste vy ste ľudia a nie stroje a jasné, že to niekde vybuchne proste. Vy musíte to, nejak to musí z toho tela výsť von. A keď má ten váš partner videá a ostávate v tom vzťahu, tak dúfam, že vám budem príkladom, že čím viacej ostávate, tým viacej materiálu ten človek bude mať. To je jedna vec. To je inak veľmi dobrá poznámka. A druhá vec je proste to, že tak vychádzajú. No, tak som prvá, tak budete druhá, budete tretia. Bude sa vychádzať. Proste, ale jednoducho treba o tom hovoriť, prečo to tak bolo. Hej. Keď sa to nedostane von, tak proste budú ženy proste ostávať v tých vzťahoch a bude to proste naďalej pokračovať, alebo teda možno, že sa to deje aj v opačnom, že aj chlapi, ja neviem. Áno, určite sa to deje oboj strane, akože z druhej strany, ale vo vzťahoch takýchto... máme momentálne proste situáciu takú, aká je, čiže rozprávame v tomto. Hej, ale môžete si to kľudne obratiť, to není, že iba hovoríme, že toto sa deje iba ženám, hej. Ale budeme to takto rozprávať, lebo sa to dialo mne a v podstate tebe, ale bez nakrúcania. No a čo som ešte chcela tým povedať? Že určite teda napíšte, že akože myslím, že nám dajte vedieť, že proste, že vaše príbehy kľudne anonymne, aj keď vy nie, že nie anonymne, tak samozrejme my vás nezverejníme. My vás nebudeme zverejňovať určite, ale hovorím, táto téma je dôležité si ju rozobrať, takže určite napíšte. Áno, a ja sa síce teraz tvárim hrdinsky a samozrejme, že mi to nie je jedno a samozrejme mi to ani nebolo jedno vtedy, ale jednoducho už sa to deje a proste musíme proste povedať, prečo sa tu deje. A hlavne, keď už to má aj názov. Hlavne presne má to názov. A ešte chcem povedať, že určité videá boli vlastne asi aj predložené, nie? A napriek tomu tá relokácia schválená bola. Čiže ono sa to... už sa na to pozerá inak, ako sa pozeralo v minulosti. Nebojte sa. Hej. Akože je samozrejme aj to, že či má ten... váš právnik alebo váš sudca alebo magistrátka skúsenosť s tým, lebo bohužiaľ stále je to v takej tej rovine, že sa len o tom začína rozprávať. Čiže akože nechcem hovoriť, že všetci to tak berú, že vieme, o čo sa jedná, lebo bohužiaľ stále je to v rovine, že sa... Ale keď sa o tom rozprávať nebude, tak to bude stále proste takto a stále sa to bude diať a stále to proste bude, že tie ženy budú ostávať. Čiže keď to máme proste na Slovensku priniesť túto tému my, tak ju proste prinesieme a dúfam, že to budú proste prinášať aj v iných krajinách, lebo toto nie je normálne, takže tak. A takisto nie je ani normálne, že sa zverejňuje moje video. Ja ani neviem, či som na tých videách proste, či mám tam, iba to jedno, že viem, že som oblečená, ale že čo ja viem, že či tam mám, vieš? Akože... Ale tak akože sila, že, lebo vlastne to je šikanovanie obete, že on v podstate spustil túto, to bola antikampaň od začiatku. Lebo my rozprávame cez príbehy, čo sa stalo. A ak ho urazili príbehy, čo sa stalo, tak proste to s tým pádom buď, ale musíš zmeniť chovanie. Hej. To je proste... Ale zase, akože ja nerozumiem tomu proste, že... Ak ťa urážajú príbehy, tak aby som... Že v podstate on cieľene zahájil proste útok na teba. Aj to proste, že vieš, že sa napíše jednoducho to, že bránené kontaktu a tak ďalej. Všetko ide cez rozsudky. Jednoducho všetko proste, akože... Takže ako bránené kontaktu? A hlavne hovorím, že posledné to stretnutie, ako dopadlo. Čo urobil? Takže... A to si zoberte, že ako to potom musí vplývať na to dieťa, keď si toto všetko zažíva. Hej, lebo teraz tu rozprávame o nás, ale tí deti si to odnášajú najviac. Hlavne na tej detskej psychike. Presne. Každopádne by som chcela poďakovať za to, ktoré ste mi aj písali o tom a ktoré mi posielate vlastne aspoň opis, že čo tam je, tak
Tak, som vám chcela veľmi pekne poďakovať, že jednoducho ste na mojej strane a vidíte to. Že proste, že nemusíme nič povedať, proste vidíte to. Je, že som vám za to veľmi vďačná, ďakujem. Hej, ďakujeme veľmi pekne aj za tú podporu, ktorú dávate. Aj vlastne, ak začal rozposielať tie videá, tak si mal obrovskú podporu ľudí. Hej. Znamená, že ľudia posielali screenshoty, čo mu odpisovali, úplne ho proste A ja blokli. dávali to, ale blokli ho, no, že proste on je chorý a takéto, takže sme radi, že to vidíte. Že tým chcem povedať ešte, že proste, že aj za to som vám vďačná, kvôli tomu sa to, že keď niečo takéto vidie, ale to sa potom budeme rozprávať medzi 4 očami, tak to ani na psychike toho človeka moc nepomáha. Hlavne keď musí riešiť okolo veci, však sa rieši proste tak, tie bežné životné veci, hej. Človek musí riešiť ešte keď začína na novo a vybavovačky ešte stále. Človek chce aj zostrihať video, ja som vám už chcela kedy? Dneska je streda, či štvrtok, a ja som vám chcela proste už v pondelok dať video aký sme mali krásnu nedeľu. A či to bola sobota? To je jedno proste. Rozmýšľam. Nedela to bola. Nedela, nie? Nie, pondelok to bol, pardon. Hej, áno, pondelok to bol pracovný, hej, lebo však, hej. Pondelok to bol a v útorok som vám to chcela dať. Dneska je štvrtok a ešte som sa k tomu nedostala. Proste, lebo čo som robila? Robila som to, že som musela odpisovať, že som musela proste, akože ja rada odpisujem, keď môžem, ale na takéto veci som musela odpisovať. Potom som musela písať prokurátorovi, právnikovi a jednoducho medzi tým ešte fungovať normálne a byť s malou a tak. Dobre, poďme si ešte pozrieť vlastne tie správy, lebo vlastne tým, že ich budem zverejňovať, tak by sme sa k nim mali asi vyjadriť trošku k tým, čo dal už verejne, čo sa týka mňa. Tak vlastne mi posielal, a teraz počúvajte tú srandu, s malou sme boli do obeda a následne sme išli na Let's Dance. On mi píše o 0,59, tak neviem, v akom stave bol on, že mi poslal fotku rozbitého tanieru. Čiže jedine, koho by som išla zachraňovať, je moja sestra. Tak jednoducho, už keď to takto zobereme, tak čo on mne píše za pomoc? On veľký chlap, hej. Dieťa tam nebolo. Ale výslovne tu je ukázané to manipulátorské správanie, alebo preto ja som vedela, veď boli tu. My sme komunikovali, my sme vedeli a vedela som, na čo to je. Čiže aby sa konečne zastavil ten kruh toho, tak proste bolo to strašne ťažké. Ja si pamätám, to, jak vlastne ty si bola úplne, tak si pozerala na malú a so slzami v očiach, že proste najradšej by si ju zobrala hneď. A točil znova a mala plakala. A potom sa iba pozrel na ňu, že a ona proste plakala. Dal vlastne rozhovor pre Markízu, kde povedal, že je kubánske Vianoce a že budeme všetci spolu, a ja som si dala storku, že ja varím kapustnicu.